Takže to je moje prvé video. Už asi 40 krát natáčam moje prvé video. Ale čo, stáva sa. No, Jumbo Fake, ok. Hráme Agario. Už som dal aj play. Myslím si, že túto hru poznáte všetci a ja som asi mŕtvý, nie? Dobre. Hrám Experimental. Môžeme ísť s kamošom potom. S kamošmi z Duviny. A budeme hrať Minecraft. Budeme sa sprchovať v Hornáde. Keď ste sa pýtali, že prečo hovorím Hornád, tak lebo pri ňom bývam. A úplne, že blízko. Sprchujeme sa. Nie. Ha, to je dement. Poďme! Nie. Trofej. Vidíte, že už sú dajaké aj... Toto nie je moje pravé meno. Ja to prihlásil za one. Moje komáša one. Čmajs. Ako účet. To, čo som mu nahral. Poďme! Fuck off. Fuck you. Tak nič. Keby ste počuli, že polikám. Hen. Môžeme to zažrať? Podľa mňa, hej. V pohode. Chodorite. Taký chcem mať skin už konečne. Yes. Čau. Ahoj. Nie. Aha, tu takto nehrá. Už nie. Fuck. Poďme. Všetkých požerem. Pim. No čo by si chcel? Nichšt. Nie. OK. Hráme ďalej. Čo by sa... Nechaj ma. Však ja chcem aspoň 10. byť v tejto hre. Aspoň na tomto. Ahojte tým. Čau, ja som tiež Slovák. Počkej. Papaj. Je tu Iska. Fuck off. A vítajte na kanáli Jozaman. To som spovedal veľmi skoro. Hejže. Počkej, mám vôbec spustené hento? Mám. Keby toto bolo video krátke, tak sa ospravedlňujem, ale nie, či vás môj kanál zauja. To je dement. Kúkajte na to. Ne, nech mne. Sataň, tak to provokuje môjho kamoša spolužiaka v škole. Sataň. To je takový sataň. Ne. Keď ste chceli, že by som ako začal nový, že quest, tak by som mohol. Satanis je taký malý hnis. Nope. Nie, Pert. Začrekt. Nick, to zažralo Goga.
Nie. CBGames. Tým. Nope. Nebudem. Poď sem. Ne, ja som nič nechcel, ne. Každý z prvá. Chcem natáčať, ja neviem hovoriť. Díky moc. Nie. Jumbo. Poď sem. Jumbo fan. A neporazia. Kúkajte na mňa. Kúkajte, toto som ja, hej. Toko došlo. Pozri. Ja viem, že mám modrých divákov. Keď mám vôbec nejakých divákov. Pejom! Fuck! Nevyšlo. Som dostal rekt. Moji spolužiaci chápete, oni nevedia, čo to znamená rekt. Nech mne. EA. What the Radšej sa pozriem, dámy a páni. Dúfam, že vám to nebude vadiť. A keď ono, tak zomriem. Ne, radšej sa nepozriem. Teraz sa budeme vydávať video vám, diváku. Dobre. Ale... Nech mne. Ale really... Viem, že toto video má približne 7 minút, neviem teraz, 7 minút myslím. Ale toto by mohlo byť pri toto video všetko. Tu sa dáme zožrať. Normálne nemôžeš zožrať, takže tu sa dáme zožrať. A môžete toto video olajkovať a keď sa vám bude páčiť, stačí, alebo čo treba zmeniť, alebo čo by som mal natáčať, môžete napísať do komentárov, dole do komentárov. Takže toto by bolo pre toto video všetko. A keby ste mi dali odber, tak vám veľmi, veľmi ďakujem. A keby ste sa pýtali, nechcem to robiť pre peniaze. A pochybujem, že by som mal toľko odberov, aby som mohol to robiť aj pre peniaze. No a tak toto môže byť koniec. Čau.